Táto pesnička je venovaná manžela Martina, narodenina, praje jej všetko najlepšie, veľa zdravia, šťastia od milého pána. Hráme pre Mariana a pre tvoje pečky.
Mali pijene! Nego pije! Tuto pesničku venujeme Prestana Kakicu, pre Miroslava Dolina a pre Karola Doliničky. Takže toto pesničku si dal za mňa. Thank you.
Jak odoj, potrzebuję. Bude palący. No? A jaka na to Hell.